by som sa možno na to celé pozrel trošku inak. Možno, možno vy čakáte debatu o tom, že čo je nové voči Forerunner 945. Ale toho je tak veľa, že radšej sa na to pozrieme inak. Čo si potiahol ten Forerunner 955 zo sedmičkových Fenixov? Áno. A čo je tam dokonca navyše voči, momentálne aspoň voči sedmičkovému Fenixu, predpokladáme, že to v čase bude potom aj v sedmičke Fenixov updatenuté. Luky. Áno. Zase kľúčová novinka tohto roka, ja by som povedal. Áno, je to veľmi zásadná novinka, by som povedal. Forerunner 955. Kultová vec pre takých, čo aj ty rád stretávaš na svojich pretekoch. Presne tak, multišportovcov. A multišportovcov, triatlonistov, ale celkovo akože povedzme profesionálnych športovcov, áno, ktorí hľadajú to najlepšie asi, čo je teraz na trhu. Presne tak, myslím si, že veľmi veľa ľudí čakalo na tento model, kým vyjde, pretože sú to fantastické, ľahké, nabúchané hodinky. Dobre. Vyzerajú, povedal by som, ako Forerunner. Áno, na prvý pohľad je to Forerunner 955, ale keď sa na ne lepšie pozrieme, tak zistíme, že sú tam maličké kozmetické úpravy. Či už je si to... 945. Áno, presne tak, 945, musíme si na to zvykať. OK, čiže ako 945, ale menšie kozmetické úpravy a to ty si všimol. Áno, takže je tam trošku iný remienok. Není tam taký, že na skrutky z bokov, že sa dal dávať dole, ale už je tam taký, že ho vieme vycvaknúť nejakým nožíkom. Čiže alebo... tak, ako to bolo na 745 už? Myslím, áno, že takto to je už áno, upravené áno, aj na 745. Áno, presne tak. Uh-huh. Vidíme, že tá luneta je o niečo jemnejšia. Uh-huh. Tým pádom sa zväčšil aj displej o 3 mm. Okay. Samozrejme, že tam po bokoch ostáva ešte taký ten čierny pás, ktorý tam byť nemusel, ale ostáva, ale prioritné je, že ten displej o niečo väčší je. Čiže 1,3 palca voči 1,2. Starému 1,2. Presne tak. Je to vidieť. Čo je novinka, tak momentálne je Forerunner v dvoch farbách, v čiernej a v bielej. A verzia nesolárna, solárna. Dobre. Možno z dizajnu, jediné, čo ešte teda najvyššie zaujímavé je, že ten senzor zo spodu je už sklo. Áno, zo skla je odolnejší, takže to má možno nejaký ten gram navyše, ale to sú také zanedbateľné veci. Design, žiadna revolúcia, starý dobrý Forerunner. Presne tak. Deviatkovej rady a pár dizajnových zmien. Čo je ale asi o mnoho podstatnejšie, to, čo je vnútri. Všetkých X zmien, ktoré, neviem, či tam máš asi 30 rôznych nových vecí, ktoré sa tam objavujú. Samozrejme menšie, väčšie, niektoré presne zásadné, niektoré menej. Takže poďme na to, čo si potiahol ten Forerunner zo sedmičkovej rady. Takže zo sedmičkovej rady dotykový displej. OK. Čiže tuto už máme tiež ovládanie dotykom. Ďalej máme tam dvojpásmovú GPS-ku, ktorá je v podstate iba v najvyšších radách sedmičiek, ktorá má označenie Zephyr Solar. Takisto s 32 GB pamäťou, čo je fakt tiež super. Čiže povedzme si, že toto zodpovedá to, čo ty hovoríš, Fenix 7 Zephyr, GPS-kovou výbavou a pamäťou, čo normálne tak zaplatíte skoro 900 eur. Áno, samozrejme, že tu nemáme Zephyr. OK, jasné. Ale vo výbave je to, by som povedal, bomba. Čiže tu máme minus 200 až 300 eur. A výbava veľmi podobná sedmičke, Zephyr okrem Zephyr. Áno, presne. Dobre, presne. Poďme ďalej. Čiže ďalej nám tam pribudol rôzne funkcie, ako je Up Ahead, ako je Stamina. Up Ahead je v podstate, že si viem natiahnuť trasu, ktorú pôjdem napríklad na nejakých pretekoch, viem si tam vyznačiť body, ako je občerstvovačka, záchod, jedlo, pitie, čo si tam naklikám, to čo tam bude. Čo je dôležitejšie, občerstvovačka alebo záchod? Niekedy záchod. Uh-huh. OK. A viem ja to upozorňovať, ako ďaleko mám od seba tieto body, ktoré som si naplánoval. OK. A Stamina? Stamina ukazuje vašu výkonnosť, ako máte nabitú vašu vnútornú batériu tela,
pri určitom výkone, čiže keď bežím rýchlo, tak sa mi rýchlejšie vybíja, keď spomalím, tak sa mi baterka dobíja, viem si tam nastaviť v percentách čas, vzdialenosť. Ako keby vám povedal, že keď pôjdeš takýmto tempom, tak vydržíš ešte toľko to času. Áno. Hej? Ak pridáš, tak sa samozrejme ten čas mení. Dobre, ale to sú tie veci, ktoré poznáme už z Fenix 7. Čo ešte teda ďalej sa tam objavilo? Alebo čo je teda podobné prevzaté z tej Fenix 7? Ďalej prevzali napríklad, ako je funkcia mapový manažer. OK. Čiže viem si tam už naimportovať priamo v hodinkách mapy, ktoré potrebujem, v ktorej oblasti sa nachádzam. Len taký malý tip po kúpe u nás. Áno. Dostanete ešte link na podrobné topografické mapy pre Slovensko a Česko. To len tak na okraj, poďme ďalej. Ďalej tam máme Connect IQ, že si viem niektoré tie ciferníky priamo stiahnuť z Garmin Connect. Potom viem si v aplikácii priamo nastaviť profily športové. Ďalej si tam viem pozrieť, pribudli mi tam názvy lyžiarskych stredísk, bežkárskych stredísk v mapách. Čiže toto sú veci, ktoré by som tak v rýchlosti zhrnul, ktoré prebrali z Fenix 7. Dobre. 955, také zásadné. Ale čo je prekvapivé, áno, sú tam aj predstavené niektoré nové veci, ktoré zatiaľ teda v sedmičkách nevidíme. Veríme, že to bude updatenuté aj do sedmičiek, ale prichádza s tým Forerunner 955. A to napríklad? A to napríklad je HRV. HRVčko. Na čo to HRVčko je vlastne dobré? Takto HRVčko je, ovplyvňuje viacero vecí v tých hodinkách a iba tak v jednoduchosti vysvetlím, že HRVčko je v podstate časový interval, ktorý uplynie medzi vašimi údermi srdca. Meria sa v milisekundách a čím je to číslo vyššie, tak tým ste viacej oddychnutí a čím je to číslo nižšie, tým ste menej oddychnutí. Tieto hodinky teraz týmto HRVčkom vedia vyhodnotiť, ako ste pripravení na ten ďalší tréning, lebo bere do úvahy to HRVčko, váš stres, váš spánok a následne na to vie odporúčiť aj inteligentnejšie odporúčané tréningy, nejak to bolo doteraz, že vám hodinky dali nejaký odporúčaný tréning a nepozeral sa na to, aká je momentálne vaša, by som povedal, oddychnutosť, že v akom stave sa cítite, čiže teraz vám bude lepšie prispôsobovať tie odporúčané tréningy. A takisto je to aj pri dobe regenerácie, lebo veľa ľudí pozeralo na to, že keď ukončím aktivitu, tak hodinky mi napíšu nejaký čas regenerácie. A veľa ľudí si myslelo... Čo mne to ukázalo 27 hodín a ja som normálne len sedel pre telkou 27 hodín a čakal som, kým zregenerujem. To, tak som to mal chápať, áno? No práve, že nie. No pri hokeji ešte aj spívam, samozrejme. Tak aby sme to upresnili, tak tá doba regenerácie teraz znamená, že ten čas, ktorý vám ukážu hodinky, že máte regenerovať povedzme tých 27 hodín, tak to není, že mám sedieť pred telkou s pivom, ale dobre, že to je čas, ktorý zostáva do ďalšieho tvrdého tréningu. Čiže nie, že by si nemal robiť nič, ale on bere do úvahy, že teraz si mal nejaký ťažký tréning, tak tá doba regenerácia je dovtedy, dokým budeš mať ďalší takýto ťažký tréning. Čiže medzi tým môžem sa hýbať trochu. Medzi tým sa môžeš určite minimálne ku chladničke. Dobre, dobre, čiže povedali sme si HRVčko, ktoré je nejakým, možno ešte je dosť dôležité povedať, že to HRVčko napríklad dokázali robiť aj šesky, ale len pri spojení s hrudným pásom. Áno. A teraz vám vlastne už hodinky, začíname teda 955-kami, ale asi aj majitelia Fenixov 7 sa za chvíľu dozvedia, že takúto funkčnosť majú, my sme ju už avizovali pri prvom predstavení Fenixu. A že práve táto funkcia tam bude a bude vlastne to možné merať aj kontinuálne, čiže stále to meranie toho variabilného pulzu, to samozrejme bude mať aj zásadnejší dopad na presnejšie meranie spánku a vôbec celkovej regenerácie. Ďalšia taká zaujímavá vec, ktorá pribudla do hodiniek, je v podstate widget na váš výkon pri behu. To znamená, že v predošlých modeloch sme si museli stiahnuť nejaký widget, ktorý nám ukazoval výkon vo vatoch.
keď som mal pripojený napríklad hrudný pás HRM Pro. Myslím, že si to volal Running Dynamic. Áno. A to sa musel sťahovať z Connect IQ, čiže teraz je to... Teraz je to automaticky už nainštalované v hodinkách, ale samotné hodinky to merať nevedia, že musím mať k tomu buď nejaký strip alebo pod na teniske, alebo ten hrudný pás. Čiže samotné hodinky to nevedia, ale už je to tam stiahnuté a toto je tiež widget, ktorý zatiaľ Fenix 7 nemajú, ale pribudne časom. Veríme. Čiže máme už aj meranie výkonu, priamo integrované už teda v systéme hodiniek. S tým ale, že potrebujeme externý senzor. Áno. Môžeme sa baviť prečo, ten Garmin sa vyhýba tomu, aby to robil z ruky. A môžeme len špekulovať, ale teda fakt je ten, že aj iné značky, ktoré to používajú, majú voči senzorom aj minimálne 10% nepresnosť meraní toho výkonu, tak možno, že Garmin sadil na to, že chcem to radšej mať presnejšie, aj keď k tomu budeš potrebovať externý senzor. Ďalšia taká zaujímavá vec je, že keď spíte s hodinkami a ráno sa zobudíte, tak hodinky vás pozdravia, privítajú a ukážu vám taký váš, by som povedal, že súhrn toho, čo sa za noc udialo a to, čo sa má diať nasledovne. Čiže vám ukážu, ako ste sa vyspali, ako ste oddychnutí, aký by mal byť váš odporúčaný tréning na tento deň. Poprajú vám všetko dobré. Čiže keď není vedľa teba manželka alebo partnerka, si taký osamelý. Áno. Tak... Je to taký ako podstate spoločník, že ktorý ťa ráno pozdraví. Že sa ti niekto prihovorí. Ale čo je podstatné teda to, čo ty hovoríš, tak ukáže v podstate, či ste pripravení na, aj na nejaký ďalší výkon. A tomu hovoria tréningová pripravenosť. Áno. To sú všetky tie veci, o ktorých sme hovorili. Teda HRVčko, čas regenerácie a na to naviazané, to čo si hovoril, inteligentne odporúčané tréningy. Presne tak. Čiže keď si vyflusaný, tak ti nebude asi radiť, aby si makal. Aby si si išiel zabehať do Tatier. Presne tak. Takže tak, ale prispôsobiť inteligentne ten tréning podľa stavu kondície. Je tam ešte niečo, čo teda sa ukázalo ako nové voči povedzme Fenixu 7? Áno, je tam nový kalendár, ktorý si viete pridať, takzvaný, by som to povedal, kalendár pretekov. Do tohto kalendáru si viete popísať, kedy, v akých dátumoch máte preteky. Viete si k tomu pridať ďalšie rôzne poznámky, dokonca aj priradiť stránku, cez ktorú sa budete registrovať na tie preteky. Hodinky na to myslia. Viete si stiahnuť priamo aj widget toho, tých pretekov, aby vás upozorňoval, že v tom a v tom dátume sú tie preteky. O takom a takom čase dokonca sledujú hodinky aj počasie, aké by malo byť v tú dobu, lebo on bere do úvahy tú ročnú dobu, aké býva počasie v tom dátume cca, takže vám aj ukáže, že asi aká bude teplota. A dokonca sa dá nastaviť aj tie odporúčané denné tréningy, že keď si dám, že budem bežať v takom a v takom dátume preteky a budem mať takú a takú vzdialenosť alebo taký a taký čas, tak tie odporúčané tréningy sa vedia prispôsobiť priamo aj na tieto preteky. Čiže on si rozpočíta nejakým spôsobom ten počet zostávajúcich dní a tomu bude prispôsobovať. Pravdepodobne tréning. Uvidíme to pri teste. Áno. To je dobre spomenúť, že táto prvá časť je hlavne o tom, aké sú zmeny. A na konci tejto časti ty sa zdvíneš, zoberieš hodinky a ideš testovať. Tak. Dobre. Dobre, takže naozaj inteligentne odporúčané tréningy. Ja si pamätám, že v podstate akože Connect má tú možnosť si vybrať trénera, akoby zadefinovať si nejaký čas dopredu, že 20. augusta máš preteky a chceš 5 km a chceš takýto nejaký čas dosiahnuť, takže on ti rozpočíta tie tréningy dovtedy, ale robilo sa to zatiaľ len cez Connect aplikáciu, čiže teraz jednoducho to vieš spraviť aj cez hodinky a prispôsobiť celkovo tomu ten tréning.
No uvidíme teda, ako to bude v praxi fungovať. Možno by sme sa ešte mohli zmieniť o výdrže hodiniek. Áno. Je tam nejaký nárast? Áno, je tam nárast. Osobne by som povedal, že by som čakal väčší nárast tej baterky, ako to bolo pri Fenixe, ale tu pri Forerunneri 955 nie je až taký veľký nárast. Pôvodne sa písalo, že hodinky vydržia 945 36 hodín, tu je nárast na 42 hodín bez soláru. Solár má prínos, píšu, do nejakých 48 hodín. A ďalej na... Ja to teraz kalkujem. Áno. Si hovoril z 36 na 42? Áno. Plus minus necelých 20% bez soláru. Čiže ten solár tam spraví možno ešte ďalších nejakých, koľko, možno 10%? No, maximálne. Hej. V prípade zapnutia všetkých systémov aj s duálnou viacpásmovou GPS-kou je to 20 hodín. A to je to, čo sme my už vysvetľovali aj pri Epixe, aj pri Fenixe 7, ako pomerne významné zlepšenie GPS-ky, aj práve pomocou duálnej frekvencie. A zase si teraz ukazujeme ten obrázok, ktorý to vysvetľuje. Ide o to, že pre civil v 2009. sa začali osadzovať satelity aj presnejšou frekvenciou, takzvanou L5. A vy v týchto hodinkách máte príjimač tej frekvencie, čiže hlavne keď by ste robili tréning napríklad v horách, kde je veľa stromov napríklad nad vami a mohol by, alebo nejaký horší výhľad na satelity, alebo beháte medzi budovami niekde v Blave, v Košiciach alebo v nejakých väčších mestách, tak určite pocítite výrazný rozdiel v presnosti GPS-ky. Samozrejme, trošku na úkor baterky, ak si tam dáte tú najpresnejšiu GPS-ku, ale v každom prípade tá alternatíva je aj tu, vo Forerunneroch 955. Za fantastickú cenu by som povedal. Cenu už 550 €, kde vo Fenixoch to máte až v hodinkách za 850 až 900 €. Presne tak. Čiže Takže toto ma fakt prekvapilo, že okay. V takejto cene sú. Dobre, ešte sme na niečo zabudli, sú tam ešte nejaké veci, ktoré by si rád spomenul? Ja by som už iba spomenul, že určite ich potrebujeme vyskúšať, aby sme k veľa veciam vedeli sa vyjadriť lepšie a presnejšie. A preto sa už na to teším, že si ich môžem vzdať na ruku. A viem, že ty si ten, ktorý, akože si si hovoril, že ja asi tento rok spravím nejaký upgrade hodiniek. A viem, že máš veľkú dilemu, či sedmička alebo Forerunner 955, tak ja budem strašne zvedavý po tom tvojom testovaní, že kde tá váha sa nakloní. Uvidíme. Dobre, takže sledujte nás aj ďalej, dajte si odber, lebo čaká vás teda ešte druhá časť Forerunner 955 a tá sa už bude naozaj z praktického života. Aj žiadna teória, tvrdá prax. Tak a iba pripomeniem, že dneska prišli prvé kusy, máme na sklade, môžete objednávať. Keď máte v tom jasno, aj bez ďalšej recenzie, nech sa ľúbi. Takže majte sa, čaute. Držte sa, športu zdar. Tak.